Prípad Hedvigi Malinovej je jedným z najdôraznejších vykričníkov súčasnej doby. Krajina, ktorá sa tvári, že je v NATO, v Európskej únii, že dodržiava ľudské práva, že v nej vládne právo, tak to dokazuje, že vie šikanovať občana na základe zmanipulovaných, nepresvedčivých dôkazov vyše 7 rokov. Myslím si, že sa treba voči tomu postaviť a nie len preto, že sa to môže týkať aj nás, ale preto, že to zničilo osud jednej krásnej žene. Prečo v túto stredu pôjdem potvoriť Hedvigu Malinovú? No, jednoducho preto, že si myslím, že tento štát sa k nej chová chraponsky. 7 rokov proste vyšetruje niečo, čo sa nestalo, to znamená, že vyšetruje, že Hedviga Malinová klamala. No to nie je pravda, Hedviga Malinová neklamala, bola zbitá, normálne ju zmlátili. Pán premiér s pánom ministrom vnútra ju označili za klamárku. No a teraz to nejako musia dokázať, že oni sa nemýlili. Proste chovajú sa k nej ako chrapúni. No a práve preto ja pôjdem potvoriť Hedvigu Malinovú. My máme Hedvigin príbeh a tú traumu, ktorú prežila ona a jej rodina, nielen ako takú veľmi smutnú vizitku nášho právneho systému, ale aj odrazom vzťahov, ktoré sú na Slovensku, ktoré sa týkajú menšín a celkovo menšinové politiky. Myslím si, že Hedviga, podobne ako príslušníci a príslušníci maďarskej menšiny, žijú v zajete populizmu, ktorý panuje na oboch stranách Dunaja a podobne ako je to v prípade Maďarov aj ostatné menšiny, ako sú Rómovia, LGBTI ľudia, sú nevnímaní ako plnohodnotní ľudia, ale niekto, kto ohrozuje záujmy Slovákov, teraz najnovšie s tými LGBTI ľudmi, že ohrozuje nejakú tradičnú rodinu. No a politici tým, že hovoria menšina ako o strachu, ako by maskovali ich neschopnosť ponúknuť riešenia na reálne problémy, ktorými sú korupcia, pomáhanie názoru, chudoba, nezamestnanosť a tak ďalej. A stávajú sa tu pozície hrdinov, ktorí nás ako by pred týmito menšinami ochránia. A vlastne príjmajú opatrenia, ktoré delia a ktoré v dlhodobom horizonte neponúkajú možnosť žiť plnohodnotný život na Slovensku, keď sa narodíte ako s inou farbou pokožky alebo inej sexuálnej orientácii. Myslím si, že veľmi dôležité, aby sme prišli všetci na protest 34. Nie len podporiť Hedvigu Malinovú Žákovú, ale súčasne vysloviť takú nespokojnosť atmosférou, ktorá tu panuje, a vlastne ukázať, že je nás viac, ktorým záleží na tom, aby Slovensko bola krajina pre všetkých, aby každý mal právo žiť tu šťastný život, bez ohľadu teda na to, či patrí k väčšine alebo k menšine.